Vo svete, kde všetky zvuky sú elektronické, všetky objekty virtuálne a všetky slova nahradené príbehovými obrázkami, sa čosi deje. Netuším síce čo, ale je to veľmi zlé, červené, čierne, elektronické a hlavne zlé. Jedinou nádejou pre svet je Hyperlight Drifter, chlapík s mečom, ktorý vie driftovať rýchlosťou svetla, alebo také niečo. Nie, vážne, nepýtajte sa ma, čo presne má znamenať intro tejto hry. Ide však o vážny, obrazovými metaforami prešpikovaný príbeh zo štýlového polovirtuálneho sveta, ktorý vo vás zanechá pomerne temné pocity, ale inak vám jediným slovom nepovie, čo sa to vlastne deje. Charakteristiku tejto hry si uľahčíme rovno na začiatku. V podstate totiž ide o Dark Souls v dvojrozmernom sci-fi svete, takže frázu Git Good si budete opakovať veľmi často. Vašou úlohou je samozrejme zabiť všetko, čo sa hýbe, skôr ako to stihne zabiť vás. Špeciálnou schopnosťou vašej postavy je už spomínané nadsvetelné driftovanie, čo je vlastne len úhybný manéver. A kto sa nehýbe, ten dlho nežije. Okrem toho máte vo výbave meč a pištol. V priebehu hry samozrejme získate aj ďalšie strelné zbrane, ale až po boss fightoch, a to už trochu predbiehame. K tým sa musíte najskôr pracne presekať armádou prisluhovačov. Pri každom z nich ale platí, že všetko má svoj systém. Stačí, aby ste ho odhalili a potom iba správne reagovali na opakujúce sa útoky. Platí to aj na samotné boss fighty, akurát tie teda trvajú oveľa dlhšie a zvyčajne sú aj oveľa náročnejšie, rýchlejšie a tak celkovo vyčerpávajúcejšie. Dôležité sú samozrejme rýchle reakcie a trocha toho logického myslenia. To budete uplatňovať aj pri prechádzaní pasami kombinovanými s logickými hádankami, či pri hľadaní správnej cesty cez nie práve najpresnejšie nakreslenú mapu, a samozrejme budete umierať často, všade, aj v relatívne bezpečných častiach mapy, takže sa na to psychicky pripravte. V hre nezískavate žiadne skúsenosti, ale zbierate časti akéhosi platidla. To nachádzate v rozličných debniach v lokalitách s viacerými nepriateľmi, kde je ako poskrývané v nebezpečnejších častiach mapy a niekoľko vám ich vypadne zo silnejších nepriateľov a bossov. Za platidlo si môžete kúpiť nové seknutia mečom, vylepšenia driftovania, viac nábojov do zbrane, medicínku, viac medicínky, nové ťahy a špeciály. Nie je toho veľa, ale to ani samotného platidla. Svet sa celkovo delí na 4 časti. Každá je vizuálne odlišná, každá má vlastných nepriateľov, vlastnú históriu a vlastný príbeh. Všetky však majú spoločné to, že je v nich kopa vecí, ktoré by tam byť nemali, ale o tom sme už vlastne hovorili. Hra nie je ani veľmi dlhá, teda keby sme hovorili o čistom čase, ale ťažko hovoriť o čistom čase niekde, kde stále umierate, tak aby sme sa pozreli aj na nejaké tie chyby. Tých tu veľa v podstate nie je. Hra občas mrzne pri pohybe v menu, nie vždy je vám jasný príbeh kvôli jeho umeleckému zobrazeniu a vyhýbaniu sa akýmkoľvek slovám. Tiež celkom nechápem odporúčaniu používať pri hraní gamepad, pretože táto hra je stavaná skôr na klávesnicu a myš, predovšetkým systém driftovania či uhýbania. Je to skrátka svižnejšie. V niektorých pasážach ľahko stratíte prehľad o situácii z dôvodu priveľkého množstva všakovákého bordelu v popredí, ale to sú všetko skôr také malé blbostičky. Preto hru hodnotíme veľmi kladne a rozhodne ju odporúčame každému, kto pri hraní rád nadáva, miluje výzvu a nemá problém s vyhadzovaním herných periférií z okna.